Tak, a teraz nasleduje sesterský súboj sestier Drgoncových. Prvá nastúpi Laura Drgoncová, ktorá nám pripomenie Mariku Gombitovú a jej pesničku Správne dievča. Ahoj. Ahojte. No čo, bojíme sa? Dosť. Však tu máš tuším veľký fanklub, ešte raz? Tak čoho sa bojíš? Nemáš sa čoho. Čo nám o sebe porozprávaš? Mám 12 rokov, bývam v Myškej dedinke, chodím do základnej školy Samuela Štúra v Lubine a rada spievam. No tak myslím, že si nám už povedala všetko, tak javisko je tvoje a nech sa páči. To je Laura Drgoncová so súťažným číslom 5 a piesňou Správne dievča. Ďakujeme Laure Drgoncovej za jej vynikajúce vystúpenie a uvidíme, aký názor má na to porota. Takže vy hovoríte, slečny moderátorky, že ide o súboj sestier Drgoncových, áno? Tak sme to pochopili? Áno. Súboj. Toto dieťa Drgoncových je mladšie dieťa, áno? Laura, ty si mladšia. Takže ty si mladší zázrak rodičov Drgoncových, ktorý sme dnes poznali. Blahoželáme mamine otcovi za to, čo priviedli na svet. Laura, si úžasná. Úžasná. Vynikajúca intonácia, perfektný výraz, nádherný, nežný, mäkký hlas. Nemám čo dodať, výborný výkon. Blahoželám ešte raz. Ďakujem. Ja len jednu vec poviem. V Myškej dedinke bývajú fantastické pochovávačky basy.
Keď môžem doporučiť s domomešťanom, choďte sa tam pozrieť. Fantastická ozaj záležitosť. Pochovávanie basy a ja dúfam, že niekedy, keď ma tam pozvú a budeme spievať, že si túto mladú speváčku zoberiem so sebou, lebo oproti tomu, čo skúšala, keď sa skúšalo, keď sme ich vyberali, tak bolo taká tichá myšička. Od sestry zobrala chrípku, jedna druhej si to predala. A propos, oni nielen, že majú šikovnú mamu a tatu, ale majú krásneho strýca. Zlaté sú baby, pretože je na nich vidieť, že sa snažia, aby dobre spievali. Oni vyslovene rastú od skúšky až po teraz. Bola si zlatá, bola si nádherná. Gratulujem ti. Ďakujem. Takže na závere ja poviem iba, Laurika, úžasný výkon, takisto ako dneska na tej generálke, ktorú sme mali aj včera, keď sme skúšali toto naše semifinále, tak proste ten tvoj výkon je stále výborný, ale teraz to bolo vyšpikované, teraz to bolo úplný ten vrchol toho všetkého. Bolo to super, ďakujeme. Ďakujem. Ešte si už potlesk. Veľký potlesk, ešte raz. Tak to bola Laura Drgoncová. Ak sa vám páčila tak ako nám, tak môžete podporiť a to, že napíšete na hlasovací lístok je číslo a to je číslo 5. Ó, šaty. Utkané z jahodovej peny. A čo Viktória Drgoncová? Ahoj. Ahojte. Už asi je jasné, čo budeš spievať, tak nám to ešte raz prezrať. Šaty od Mariky Gombitovej. A prečo si práve toto vybrala? Lebo mám v skrini veľa šiat. Tak to je výborné. To si zaslúži veľký potlesk pre Viktorine šaty. A keď pre tebou spievala tvoja sestra, cítite medzi sebou takú rivalitu, alebo skôr sa tak podporujete? No tak my sa aj podporujeme a niekedy je aj tá rivalita medzi nami. Ale tak, teraz jej držím palce. Určite aj ona tebe a my všetci ti tu držíme palce s piesňou Šaty v súťaži Viktória Drgoncová a jej číslo je číslo 6. Ohľad, čo patrí, dáme
páči, úžasný výkon, vy to tuším máte v krvi. Uvidíme, či budeš mať tiež také pozitívne hodnotenie ako tvoja sestra. Teda Viktória, tvoje meno je v tejto chvíli absolútne výstižné. Je to víťazstvo jedno veľké. Víťazstvo tvoje, víťazstvo tvojich rodičov. Ak majú v očiach slzy, tak právom a náležite v tejto chvíli, pretože tvoj výkon bol vynikajúci. Tak ako výkon tvojej sestry, vy ste úžasne talentované dievčatá, ktoré sú ešte navyše veľmi pracovité a zodpovedné, takže vy, čo sa týka hudby, máte veľkú budúcnosť. Ja vám blahoželám obidvom. Ďakujem. No Vicky, ja som úplne šokovaná. Je vidieť, že ozaj si bereš rady skúsených starších speváčok, nehovorím o sebe, ale hovorím o kolegyni Mirke a o Petrovi. Bereš si to k srdcu. Keď vieš, kedy čo máš urobiť, ako sme ti poradili, tak si urobila, no bola si šokovaná úplne. Bola si fantastická. Ja ti ďakujem za to, že si nás poslúchla. Gratulujem ti. Super. Tak ja k tomu, ako taká staršia skúsená speváčka, môžem povedať iba toľko, že teda bol som tak menovaný. Moja obľúbená pesnička z krásneho slovenského muzikálu, neviem, či nie aj z prvého dokonca slovenského, Neberte nám princeznu. Moja veľmi obľúbená pesnička, to mám tak skryté, akože neprezrádzam to každému, ale musím povedať, krásna práca s hlasom, aj v tých slohách, keď si začala spievať tú pesničku, aj potom tie refrény, keď sa do toho oprela, tak proste, teda som bol z toho hotový. Ďakujeme, výborné vystúpenie. Ďakujem. To bola Viktória Drgoncová. Ak sa aj vám páčila jej pieseň o šaty, môžete ju podporiť tým, že na hlasovací lístok napíšete číslo 6. Toto číslo je práve jej súťažné číslo a tým jej môžete zaručiť postup do veľkého finále.